Milan Rufus, kozarohatá a jež z knihy Sobotné večery. Vracala sa mokrým lesom do brlohu líška. Z dlhej cesty domov mierí kožuch ako kvas. Chvála Bohu, dobre, že som k domu už tak blízko. A tu ti je rovno z diery zamekotá hlas. Ja som kozarohatá do polboka odratá. Cúpi lupi nohami, prekolem ťa rohami. Nasršená ako kohút beží ku vlkovi. Voľa kto mi brloh berie, pozri, ký je ďas. Zakričal vlk do brlohu. Odpovedz mi slovy, kto si zvere v líščej diere? Zmečalo to zas. Ja som koza rohatá, do polboka odratá. Cúpi lupi nohami, prekolem ťa rohami. Zľakol sa vlk, stratil mieru. Vykašli sa na dom, kožura tu i tej je škoda, utekajme preč. Milá kmotra, to je veru nie s kostolným riadom, také rohy to ti boda horšie ako meč. Počkaj, kmotrik, spróbujeme, ešte medveď keby. Nedá mi to odtiaľ odísť len tak bez boja. Bolo mi v tom kúsku zeme ako v siedmom nebi. Medveď nech nám kocky hodí, ono lebo ja. Prišiel medveď s rukou hlasom ako rachot hromu. Kto si zvere v líščej diere, na skutku z nej les? Lebo ak ťa chytím, ja som... Z líšacieho domu ozvalo sa. Pusť tie dvere, lebo bude zle. Ja som koza rohatá, do polboka odratá. Cúpi lupi nohami, prekolem ťa rohami. Stúhol medveď, tak sa zľakol. Nebude to s dobrým, nevyklúčieš mu to z hlavy, je to rohatý. No a s čertom čo už ako, veď i sami obri boja sa ho, že im spraví dieru do gatí. Rohami, a veru rohom hrozí tam ten dnuka. Či ťa bolí, či ťa hnevá, rovnakým to lieč? Aká hamba, daj ty s Bohom, radšej pety ukáž, ako mať tie rohy v črevách. S čertom nie je reč. Utekali neveselí, nariekala líška. Mala som ja, ale nemám strechu ani dom. Hlavné, že máš kožuch celý, vlk jej labu stíska. Nebuď taká upriamená, veď vieš, kto je v ňom. Utekali, stretli ježa. Ježko sa ich pýta. Čo tá líška plače, kde je tomu príčina? Povedali, prečo bežia, až ich zrádnik chytá. Ale jež sa iba smeje, koza vyčína. Na skutku sa s nimi berie ku líščiemu domu. A tam hlasno, ako vedel, zvolal tri razy. Kto si zvere v líščej diere, odpovedaj tomu, ktorý ťa znieš tam do pede, teraz vyrazí. Ja som koza rohatá, do polboka odratá. Cúpi lupi nohami, prekolem ťa rohami. Nuž, a ja som jež, prekolem ťa tiež. Urobil si klubko z tela, do diery sa gúľal. Tam ju píchal ihličkami toľko do boku, až tá koza vyletela odtiaľ ako guľa. Naplnila mekotaním horu hlbokú. Vlk a líška ako inak hneď sa majú k dielu. Chytro teraz dobiehajú v strachu zmeškané. Bude, že to za hostina, spášeme ju celú. Počkaj, kmotra, počkaj, ja ju skorej dostanem. Ale ježko britkým slovom kroti kruté chute. To by bola planá kúpa, už vás previedla. Teraz chcete na hotovom dohnať ubehnuté? Nechajte ju, je len hlúpa, ale nie je zlá. Od tých čas sa koza bojí každej líščej diery. Lebo nebyť nášho ježka, už tej kozy niet. Jež si žije na pokoji, drobné zúbky cerí. Vše sa krúti do kolieska, keď ho zlosti svet. Druhá báseň je zo zbierky poézie Slnovraty. Rudolf Fabry, Slnovraty. Rozmýšľam, či ďalej rmúd, či život do tkaniva básne vtriadať mám. Dosť už bolo kvíľnych clivôd, treba zavrieť smútku krám. Pery šepcú, viacej jasu, riavy pieseň jary dolinami valia. Zakvitne krík, dočkaj času, pod vrbami morenu už pália. Zafír tráv, lúk rosou svieti. Odkiaľ padla, kde sa vzala? Nie to piesni jednej vety, čo by nad toch dievčat spala. Zrazu, bratia, toľko svetla vpadlo na zem vyziablú, papršlekov zlatá metla vyčistila skútov tmu. A hľa, chrobáč, ľudí, puky, vtáky, mraky, gitár zvuky, slnko jarný parádnik vylákalo na trávu.